7. decembra sa mestské zastupiteľstvo v Holíči zišlo na svojom poslednom tohtoročnom rokovaní. Po úvodnom schválení 12. zmeny rozpočtu roku 2017 poslanci zobrali na vedomie zostavenie viacročného programového rozpočtu mesta Holíč na roky 2018 až 2020. Hlasovaním bol schválený aj programový rozpočet, vrátanie programov a podprogramov mesta Holíč na rok 2018. 11 poslancov bolo za jeho schválenie, dvaja boli proti a traja sa zdržali. Budúcoročný rozpočet je zostavený ako vyrovnaný, pričom príjmová aj výdavková časť je vo výške 7 573 678 eur. Úverová zaťaženosť mesta je dneska osciluje okolo 34%, čiže mesto je v dobrej finančnej a ekonomickej kondícii. To je vždy najdôležitejšie. Dlh mesta je okolo 2,5 milióna eur. Do budúcoročného rozpočtu bola v rámci plánovaných aktivít zahrnutá okrem iného rekonštrukcia objektu tzv. Koniarne na Holíckom zámku, na ktorú už bol schválený balík vo výške zhruba 900 tisíc eur. Čo sa týka ďalších možných investícií z nenávratných finančných prostriedkov, je jednoznačne, ktorý už čaká len na podpis zmluvy. Je to balík vo výške 450 tisíc, ktorý sa bude realizovať v druhej etape bylinkovej záhrady pri Zámockom rybníku aj spolu s tým naučným chodníkom okolo rybníka. Dotknem sa aj niektorých investícií, ktoré by bolo treba realizovať na dopravnej či chodníkovej infraštruktúre. Najvypuklejšie je jednoznačne cesta a ulica do Betlehéma, tá je absolútne v dezolátnom stave. Taktiež už v minulosti spomínaná cesta a prilahlé chodníky na ulici Šifelova. Všetko toto samozrejme závisí od výšky finančnej rezervy a od tej samotnej finančnej kondícii, čo sa bude týkať tých prostriedkov, ktoré sú zakomponované v tých kapitálových výdavkoch. V ďalšom bode programu poslanci príslušným uznesením vyhoveli protestu prokurátora, ktorým sa navrhuje zrušiť všeobecne záväzné nariadenie o podmienkach trvalého státia osobných motorových vozidiel v meste Holíč a prijali nové VZN zosúladené s platnou legislatívou. Jedna z najdôležitejších úloh v našom meste bude v najbližšie obdobie riešiť tzv. Statickú dopravu, parkovanie. Budeme musieť urobiť možnože vo vlastnej réžii, možnože si to objednáme u odborníkov, generál parkovania, parkovacej politiky, kedy si k jednému bytu alebo ku každému druhému bytu bolo jedno parkovacie miesto. Dneska ku každému bytu pomáli sú dve až tri. S týmto niečo budeme musieť urobiť. Či už finančným diferencováním, áno, alebo obmedzením počtu parkovacích miest na bytovú jednotku. A na záver ešte jedna dôležitá informácia týkajúca sa všetkých Holíčanov. V prípade daní a miestnych poplatkov sa v budúcom roku doterajšie sadzby nemenia, zostávajú na úrovni roku 2017.